Čo tu robíš sám? Medituješ? Čakám na Jenny. Odbehla za kamarátmi. To je tu normálne. Decká si vytvoria svoj vlastný svet. A rodičia potom takto sedia a čakajú, kým ich decká poctia svojou návštevou. Som rád, že som ti nasmiech. Poviem ti tajomstvo. Mladé baby neznášajú, keď im otcovia dýchajú na krk. Onedlho ťa vyhodí. Laura? Stáva sa často, že tu na oddelení vznikajú milostné vzťahy? No, asi áno. Ale myslím si, že je to hlúpe a neprofesionálne. Neprofesionálne? Rodičia sú v strese. A nepremýšľajú s čistou hlavou. Myslel som medzi deckami. Vzťahy medzi deťmi sú ako letné lásky. Pomáhajú im. Letné lásky končia rýchlo.